Veronika Homolová-Tótová pôsobí v médiách viac ako 20 rokov. Bola reportérka, moderátorka a aktuálne je editorka spravodajstva. Vyše 10 rokov sa venuje zaznamenávaniu príbehov ľudí, ktorí prežili nacistické alebo komunistické prenasledovanie. Nakrútila viac ako 70 reportáží a 15-dielny cyklus dokumentárnych filmov s názvom Neumlčaný. Je držiteľkou viacerých novinárskych cien. V roku 2016 vyšla jej prvá kniha Mengeleho dievča, ktorá zaznamenala obrovský čitateľský ohlas. Najnovšie napísala knižku Mama milovala Gabčíka. Veronika, vítajte, som veľmi rada, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Gratulujem k vašej druhej knihe. Ak sa nemýlim, Mama milovala Gabčíka, ale predtým, ako sa k nej dostaneme, tak mám tu ešte aj vašu prvotinu Mengeleho dievča. Skúste opísať, o čom je táto knižka. Je to knižka, ktorá vlastne opisuje príbeh Violy Štern-Fischerovej Slovenky, ktorá sa teda narodila a žila v Lučenci aj v čase viedenskej arbitráže, kedy Lučenec vlastne pripadol Maďarsku, tak ako celý juh Slovenska po novembri 1938. Je to mladá žena, ktorá prežila 4 koncentračné tábory a neľudské pokusy v Auschwitzi, ušla z pochodu smrti a pomohla chytiť brutálnu blokovú vedúcu, ktorú teda ona spoznala v Birkenau v Auschwitzi. A jej príbeh zaujal naozaj veľmi veľa ľudí na Slovensku a dnes už teda vieme, že nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. A knižka pred 2 mesiacmi vyšla vo Francúzsku a teda uvidíme, ako sa jej tam bude dariť. A my obidve, kým teda ešte pani Viola žila, pretože ona sa dožila vydania knižky, zomrela až v máji 2017. Obidve sme boli veľmi prekvapené a zároveň veľmi vďačné za to, koľko ľudí si tú knihu chcelo prečítať. Ako ste o tom rozprávali, tak mnou normálne prebehli zimomriavky a to som tú knižku čítala. A ak si dobre pamätám, lebo my sme sa už rozprávali o tejto knižke, teraz sme v Trnave v Martinuse, ale rozprávali sme sa o nej v Nitrianskom a vtedy ešte žila. Koľko mala rokov? Cez 90? 92, respektíve 94 už vtedy, keď teda zomrela, 92, keď sme ju začali písať. A ako ste spolu komunikovali? Komunikovali sme samozrejme aj tak, že som za ňou chodila do Prahy, dosť veľa telefonicky a ona bola úžasná v tom, že používala mail vo svojich 92 až 4 rokoch, samozrejme s pomocou svojej dcery. Ale vedela si teda otvoriť ten mail, prečítať si otázku, sadla si za podobný starý písací stroj, ako máme tu, naklepala mi tú odpoveď teda na stroji a potom jej dcera to odfotila a poslali mi to ako prílohu, keď som teda potrebovala ešte nejaké veci dovysvetliť. A Mengeleho dievča knižku napísať bol váš nápad, alebo ona prišla za vami? Ono je to v podstate tak, že ja som s pani Violou najskôr nakrútila dokumentárny film. Je to film v sérii Neumlčaný, 15-dielný dokumentárny seriál, ktorý každý jeden diel vlastne rozpráva príbeh niekoho iného. Či už človeka, ktorý teda bol prenasledovaný nacizmom alebo komunizmom v tých 50-tych rokoch. A keď sme teda dorobili ten dokumentárny film, tak sme sa rozlúčili s pani Violou, že určite sa teda ešte niekedy stretneme. Ale ani jedna z nás neuvažovala nad tým, že by sme teda napísali jej príbeh ako knihu. Ale ja som v lete v roku 2015 dostala ponuku od vydavateľstva IKAR, aby som pre nich napísala vymyslený príbeh z druhej svetovej vojny. Nakoniec sa to vlastne zvrtlo tak, že som im povedala, že si nebudem ten príbeh vymýšľať, ale že napíšeme skutočný príbeh. A z tých 4, ktoré som im ponúkla, sme si nakoniec teda spoločne s vydavateľstvom vybrali príbeh pani Violy. A vy ste potom oslovili pani Violu a ona povedala, že tak jasne, poďme do toho, alebo bolo tam aj také mierne váhanie? Keď sme sa dohodli, že teda ideme písať knihu s vydavateľstvom, tak som jej volala a aj jej, aj jej dcere som sa snažila na začiatku veľmi férovo vysvetliť, že to bude naozaj ťažké. Že tá kniha potrebuje viac informácií, ako som ja potrebovala do dokumentárneho filmu. Že to spomínanie musí byť oveľa viac podrobnejšie a samozrejme chcela som vedieť, či si na to trúfa, či na to má tú odvahu. A ona ju mala. A počas toho písania musím povedať, že ju mala väčšiu ako ja. Pretože mne sa niekoľkokrát stalo, že som začala mať pocit, že už ľudský sa nemôžem pýtať ďalej, že sa to proste nepatrí, že som sa dostala na hranicu, kde už by som naozaj mala byť ticho a mala byť vďačná za všetko to, čo viem a najmä za to, za všetko to, čo mám. A nemusím prežívať niečo také, ako prežívala ona. A ona bola úžasná v tom, že aj keď to boli naozaj veľmi ťažké okamihy, veľmi ťažké spomienky a mnohokrát sme spolu plakali, tak vždy nakoniec sa upokojila, utrela si slzy, pozrela sa na mňa a povedala mi: Veronika, nerozumieš však? A ja som jej povedala: nie. Tak sa ma opýtaj. Opýtaj sa podrobnejšie a ja ti odpoviem. Páni,
A vy ste sa potom stali aj, neviem, či sa to tak dá nazvať, kamarátkami, alebo aký bol váš vzťah? A do istej miery určite áno, aj keď samozrejme, teda ja som mala 35, ona mala 92, ale veľmi nás zbližovalo to, že sme boli z jedného mesta, že sme ten Lučenec poznali. Ja som mala obrovskú výhodu v tom, že ja pochádzam z rodiny, kde vlastne bol prítomný môj prastarý otec, čiže starý otec mojej mamy. Bol ročník 1905, narodil sa teda ešte za Rakúsko-Uhorskej monarchie, pamätal si prvú svetovú vojnu, medzivojnové obdobie, čiže vznik Československa, druhú svetovú vojnu, 48, 68, 89. A ešte k tomu všetkému on bol dedinský učiteľ. A takže pre ňoho bolo prirodzené jednoducho to, že ma učil cez príbehy. A tým, že on poznal Fišerovcov, oni poznali jeho, a keď som za ňou chodila, vždy sme sa o tom mojom apapovi, ako som mu hovorila, vlastne rozprávali. Mali sme veľa spoločných tém. Ja som si pamätala cez jeho rozprávanie ten starý Lučenec, ktorý ona ešte zažila, ja už bohužiaľ nie. A rovnako tak sme poznali rovnakých ľudí. Zaujímavé na tom ešte je to, že ja som od 97. roku ešte ako tretiačka na gymnáziu pracovala v mestskej televízii v Lučenci. A chvíľočku tam so mnou pôsobil ako kameraman ich vnuk Alexander. A nakrútili sme krátku spravodajskú reportáž o pánovi Fišerovi, pretože pán Fišer je jeden, že manžel pani Fišerovej, je jeden zo štyroch Slovákov, ktorí majú najvyššie francúzske vojenské štátne vyznamenanie. On je skutočný rytier, ševalier, rovnako tak ako Milan Rastislav Štefánik. Je to človek, ktorý bol veliteľom tanku, ktorý sa zúčastnil vylodenia v Normandii, ktorý obliehal Dunkirk do posledných dní a veľmi výrazne teda zasiahol do týchto oslobodzovacích bojov. A zvláštne je, že v tom približne to bolo roku 2000, že v tom roku 2000 nič nenasvedčovalo tomu, že za jeho manželkou je takýto príbeh. Ja som si musela počkať ďalších 10 rokov na to, aby som sa k pani Fišerovej okľukou nejakým spôsobom vrátila a aby sme ten jej príbeh zaznamenali. Ale vy aj ako rozprávate o tých udalostiach, o tých ľuďoch, to je úplne neskutočné. Kedy sa u vás zrodila tá vášeň k histórii alebo k udalostiam, ktoré sa stali počas druhej svetovej vojny? Ja som mala naozaj veľké šťastie na rodinu. Naozaj veľké šťastie. A u nás bolo jednoducho prirodzené si rozprávať príbehy. Či už príbehy, ktoré sa týkali tej našej veľkej rodiny. Môj prastarý otec pochádza z 12 detí. A pritom to bola meštianska rodina. A jeho otec vlastne prišiel do Lučenca preto, lebo riaditeľ a majiteľ teda obrovskej smaltovej továrne, ktorá bola v Rakúsko-Uhorsku veľmi známa, Rakoťa a jeho smaltovňa, ho zavolal z Brna, aby mu išiel robiť výrobného riaditeľa. Čiže oni neboli nejaká chudobná rodina. A napriek tomu mali 12 detí, lebo ich jednoducho chceli. A už len príbehy tých jednotlivých 12 tých detí, ktoré mi teda apapa rozprával, boli neuveriteľne zaujímavé. A samozrejme tým, že on bol dedinský učiteľ a jeho príbeh, ja teda dúfam, že raz sa mi ho podarí napísať tak, aby zaujal aj iných ľudí, nielen mňa, lebo jeho príbeh je úžasný v tom, že on študoval v Prahe na Karlovej univerzite a mal sa stať učiteľom vlastne pravdepodobne v Lučenci alebo teda v nejakom väčšom meste, ale zamilovala sa do neho dcéra miestneho školského inšpektora a on si ju odmietol vziať. A za trest v podstate dostal umiestnenie, kedy sa učiteľom dávali umiestnenky, kde teda budú vyučovať, kde budú učiť, na Lazy. Môj prastarý otec, kaviarenský typ, intelektuál mestského typu, naozaj proste odišiel učiť na Lazy a prvé dva mesiace tam nerobil nič iné, len každý deň si škrtal v zápisničku, že už iba toľkoto dní, už iba toľkoto dní, a nakoniec na tých Lazoch zostal učiť celý život. Tak sa mu tam zapáčilo? Tak niekedy to ten život zariadi za nás, ako sa hovorí. Čo sa týka ešte pani Violy, tak je tam taký, nazvime to, ak si dobre pamätám, aj príbeh nenaplnenej lásky. A ona potom po tej láske aj pátrala. Ako to skončilo? Ona nepátrala celkom, pretože to je veľmi zaujímavé. Ja som určite vedela, že teda mala takúto prvú lásku, veľmi dôležitú, pretože keby nebola prišla viedenská arbitráž, následná vojna, tak pravdepodobne pani Fišerová sa nevolá pani Fišerová, ale pani Markovičová. A možno nemá vôbec takýto príbeh, teda keby nebola vojna. Na začiatku ona vlastne o tej svojej prvej láske hovoriť nechcela. Nechcela o nej hovoriť z úcty k pánovi Fišerovi. Prežili spolu 61 rokov, naozaj veľmi šťastných rokov a aj veľmi ťažkých, bohužiaľ aj teda po 48. A mala pocit napriek tomu, že on bol teda už 10 rokov po smrti, napriek tomu, že nejakým spôsobom ho nezradila, alebo teda ani v myšlienkach, tak mala pocit, že sa to nehodí hovoriť o inom mužovi. Ale nakoniec som jej povedala, že je to veľmi dôležité porovnanie v tom, aby si to dnešní mladí ľudia vedeli predstaviť, že ona v 16 rokoch zažívala presne to isté ako oni. Chodila na rande, aj keď teda so svojou mamou, pretože kedysi sa na rande chodilo s mamami. Mami síce chodili asi 10 rokov za vami, ale boli tam.
bola jednoducho veľmi šťastná, mala chlapca, o ktorom si myslela, že bude jej celoživotný partner. Už si predstavovala, ako budú mať spolu 3 deti, ako bude jednoducho variť každú nedeľu veľký obed pre celú rodinu, že sa zídu u nich doma. Všetky takéto romantické, krásne predstavy mala. A nakoniec som ju teda presvedčila, že poďme o tom Arturovi napísať, pretože ten ich príbeh je tiež naozaj veľmi zaujímavý. Tam chýbalo málo na to, aby aj po vojne sa teda k Arturovi vrátila. Nakoniec sa rozhodla, že nie. A keď sa ma opýtali, či sme sa stali kamarátkami, tak minimálne v jednom okamihu som si istá, že áno. Pretože raz, keď som od nej odchádzala, keď sme teda spolu robili tú knižku, tak boli sme samé doma. A ona ma na chodbe zastavila a šeptom mi povedala: Veronika, snívalo sa mi o Arturovi. Ale ešte stále šeptom. A potom ona tento príbeh aj nejako uzatvorila, nie? Našli ste niečo? Hovorila mi, že vlastne jej vnuk našiel na niektorej zo sociálnych sietí, neviem na ktorej, teda vnuka Artura, alebo Artur potom odišiel do Ameriky, kde si teda založil rodinu. A na tej sociálnej sieti teda bol odkaz, z ktorého bolo jasné, že teda Artur už nežije, pretože ten vnuk písal: odniesli sme detkovi na hrob jeho obľúbené kvety a boli to fialky. Wow. Čiže violky. A pani Viola čítala túto knižku? Áno, čítala ju vlastne predtým, ako vyšla. Ona chcela čítať rukopis, čo je samozrejme. Ja som jej ho poslala niekedy v piatok okolo obeda. A dohodli sme sa, že keď to prečíta, tak sa mi ozve. A v sobotu do obeda okolo 10.11. mi zvoní telefón a hovorím si: no dobre, tak sme niekde na tej strane a ideme teda riešiť veľké chyby evidentne, keď teda už volá. A ona mi zavolala s tým, že čítala celú noc a že na tej knihe nechce zmeniť absolútne nič. Ani sa nečudujem, tá kniha je výborná. Ja som niekoľkokrát plakala a ja som ju musela zatvoriť počas čítania. Stalo sa to vám počas písania, že ste si niekedy povedali, že OK, tak toto je moc, teraz potrebujem pauzu? Áno, stalo sa mi to. Stalo sa mi to pri všetkých častiach, ktoré sa týkali detí a ubližovania deťom. Dobre, a ja si myslím, že hoci kto si túto knižku prečíta, tak bude rád, pretože hoci sú tam také veci, ja si myslím, že by tieto veci ľudia mali vedieť. Mali by sa o nich dozvedať a tá kniha je naozaj výborne napísaná. A takisto je výborne napísaná aj vaša druhá knižka Mama milovala Gabčíka, čo nám už trošičku napovedá, že o čom to je, ale tak predsa. O čom je táto kniha? Tá kniha je samozrejme o najväčšom odbojovom čine druhej svetovej vojny, o atentáte na Heydricha. Naozaj nikomu počas vojny sa nepodarilo vlastne nacistickú ríšu pokoriť, respektíve zasiahnuť na takom vysokom mieste, ako sa to podarilo Slovákovi, Jozefovi Gabčíkovi a Moravákovi Janovi Kubišovi. Atentát na Heydricha bol dôležitý odbojový čin. A tá knižka sa volá Mama milovala Gabčíka, aby bolo jasné, že Gabčík aj Kubiš, oni boli síce dobre vycvičení vojaci, ale bez nejakej podpory v tom protektoráte, v ktorom sa ukrývali pol roka predtým, ako ten atentát vykonali, by jednoducho nemali šancu. A dostalo sa im naozaj veľkej, mohutnej podpory. Tých ľudí, ktorí im boli ochotní pomôcť, bolo viac ako 300. Je to naozaj veľmi veľká pomoc, pretože za to samozrejme hrozili či už ťažký žalár, alebo teda aj trest smrti. Potom po atentáte na Heydricha už to bol trest smrti pre toho človeka aj pre celú jeho rodinu. A tá knižka sa volá Naschvál, mama milovala Gabčíka, lebo napriek tomu, že nie je povedala by som veľmi romantická, a tak je dôležité vedieť, že bola nejaká mama, bola nejaká mladá žena, ktorá sa volala Anna Malinová, bola to mladá vdova. V čase, keď sa zoznámila s Gabčíkom, tak vlastne pol roka predtým zahynul jej manžel. Ona mala trojročnú dcérku Alenku, preto tá mama, a bol tam samozrejme Gabčík. A ja by som bola veľmi rada, aby ľudia na Slovensku oveľa viac poznali Jozefa Gabčíka, poznali ho ako človeka, nielen ako nejakú postavu z histórie, pretože on bol najmä veľmi odvážny chlap. A až potom bol hrdina. A bola by som rada, aby sme vedeli o tom, že tu bola mladá žena, ktorá riskovala všetko preto, aby mu pomohla, ktorá riskovala všetko preto, aby sa opäť mohlo obnoviť Československo v jeho pôvodných hraniciach. Pretože práve po atentáte na Heydricha najskôr Anglicko a potom Francúzsko odvolali svoj podpis pod Mníchovskou dohodou a teda tá sa stala neplatnou a z nej vyplývala aj viedenská arbitráž. Čiže len na základe atentátu na Heydricha sa Československo po vojne mohlo obnoviť v jeho pôvodných hraniciach. Čiže nám sa vrátilo územie od Senca až po Košice. Ak ste radi, že toto územie patrí opäť Slovensku, že tu jednoducho opäť sme doma, tak tú knižku musíte poznať. Ktorá časť knižky je vymyslená a ktorá je pravdivá? Predpokladám, že všetky tie historické fakty, tak tie sú
pravdivé, tie sú overené? Áno, všetky historické fakty sú naozaj písané teda podľa archívov, podľa dostupných informácií, ktoré sa dajú nájsť, či už teda v pražských archívoch. Na Slovensku existuje spis v Slovenskom národnom archíve o vyšetrovaní Gabčíkovej rodiny vlastne po atentáte. Sú tam veci z archívov v Berlíne, v Amerike, v Yad Vashem, takže naozaj tých informácií našťastie bolo dosť, podľa ktorých sa to dá napísať. Existuje vyšetrovací spis gestapa vlastne z vyšetrovania atentátu. Jediná časť, ktorá je vymyslená, nie je vymyslené to, že by sa oni dvaja poznali. Nie je vymyslené to, že sa on u nej skrýval. To je proste naozaj fakt, to je dokladované. Jediný spôsob, ktorý som vymyslela, alebo časť knihy, je vlastne spôsob ich vzťahu. A to, akým spôsobom sa teda k sebe správali, to, akým spôsobom mali k sebe blízko a to, či Gabčík naozaj napísal ten list, ktorý tam teda je, tak to naozaj bohužiaľ nevieme, pretože nezachoval sa taký list. A na rozdiel od Kubiša si Gabčík nepísal ani denník. Takže napríklad v Kubišovom denníku sú zmienky o tom, s kým si písal, alebo s kým mal, s akou slečnou mal bližší vzťah, ale bohužiaľ Gabčík nič takéto po sebe nezanechal. A ako ste vytvárali tento vzťah? Pre mňa to nebolo nejaké zložité, pretože tým, že tých historických udalostí a okolností okolo toho je naozaj známych celkom dosť, už aj v samotnom spise gestapa o vyšetrovaní atentátu, kedy vlastne vypočúvali Annu Malinovú a ona rozprávala o tom vzťahu. Tam ten vzťah je opísaný. A zároveň, keď som si predstavila, že to bola vtedy, ona mala vlastne 30 rokov. Mala trojročnú dcerku, on mal 32. Určite to nebola taká tá puchabá pubertálna láska, skôr možno taká opatrná a zároveň taká veľmi oddaná, pretože obidvaja vedeli, že asi nebude trvať veľmi dlho, aj keď si to samozrejme nikto z nich nepripúšťal. On bol vyrovnaný s tým, že tá jeho misia končí jeho smrťou. Obidvaja, keď odchádzali aj s Kubišom, ešte v Londýne povedali, že chápu, že tá úloha, ktorú dostávajú, je veľmi ťažká a sú ochotní zdieľať smrť s Heidrichom. Síce z miesta atentátu sa im podarilo uísť obidvom, ale nakoniec ich zradil ich kamarát, ďalší parašutista, ktorý prezradil ľudí, ktorí im predtým pomáhali a tí ľudia nakoniec vlastne pri tých brutálnych výsluchoch, kedy ich mučili, tak prezradili miesto, kde sa môžu ukrývať parašutisti a tam ich vlastne aj našli. A oni všetci siedmi, teda šiesti z nich spáchali samovraždu a Kubiš zomrel na následky zranení z toho boja s tými SS-ákmi. Mohli by sme si prečítať aj úryvok z knižky, čo poviete? Samozrejme. Jozef jej ukázal, že je odvážnejšia, vyrovnanejšia a schopná pomôcť viac, ako si myslela. Antonín, nech mu je zem ľahká, ju držal viac pri zemi. Len nevystrkovať hlavu, len nepodniknúť nič nerozumné. Len na seba neupútať pozornosť a neohroziť sa. Dnes chápala, že to nebolo správne. Sú situácie, keď nemôžeme zaliesť a čakať, ako sa to všetko vyvinie. Myslieť si, že problém za nás vyriešia iní. Odvážnejší. Raz jej Jozef povedal. Aj práve preto, čo teraz my dvaja spolu prežívame, to musím urobiť. Nemôžeme žiť v štáte, kde vládne teror a strach. Musíme ho zastaviť. Nebojíš sa odvety? Opýtala sa ho. Gabčík sa zamyslel. Anička, nemôžem takto uvažovať. Žiadny vojak takto neuvažuje, lebo by nesplnil rozkaz. On je vojak, my sme vojaci. Sme vo vojne. Keby bol Heidrich na fronte, nikto by sa nepýtal, prečo sme ho zabili. Ľudia majú pocit, že tu front nie je. Ale mýlia sa. Čo popravia zatýkania? Je to front, je to vojna. A my ho na tom fronte, ktorý sám vytvoril, zastavíme. Aj chlapcom som povedal. Vy sa bojíte ich odplaty? Prečo sa oni neboja tej našej? Áno, prečo sa neboja? Zamyslela sa Anna. Svet postavil Československo do pozície poddaného. Toho, kto sa za každým podriadi rozhodnutiu väčších a mocnejších. A odpor nie je vítaný. Považuje sa za zradu. Ako by svetové mocnosti hovorili, ale no tak. My sme vám vyrokovali, aby vám aspoň časť krajiny zostala. Buďte rozumní, či ešte lepšie. Buďte vďační a držte hubu a krok. Usmiela sa na Gabčíka. On pokračoval. Neboja sa. No my ich najväčšiu zbraň. Strach.
použijeme proti ním. Neprišli sme zastaviť jedného kata. Prišli sme medzi nich zasiať strach, že raz takto zastavíme všetkých. Ďakujem veľmi pekne. V knižke sú aj veľmi zaujímavé fotografie. O tie sa postaral kto? O tie som sa postarala samozrejme ja, o výber tých fotografií, ale naozaj veľmi mi pomohol Jaroslav Čvančara. To je známy historik, bádateľ z Čiech, ktorý sa teda zaoberá Heidrichiadou niekoľko desaťročí. Myslím si, že viac ako polovica z tých fotografií je priamo z jeho archívu a ostatné ma minimálne nasmeroval, kde by som ich mala hľadať. A naozaj musím povedať, že všetky inštitúcie, na ktoré som sa obrátila, či už Památnik Lidice, alebo Terezín, alebo Mauthausen, keďže teda na konci došlo k poprave týchto československých vlastencov, Mauthausene boli veľmi nápomocné a tá kniha obsahuje viac ako 80 fotografií. Wow. A čo na to povedalo vydavateľstvo IKAR? Alebo koho to bol nápad, tak sa opýtam. Vy ste prišli za nimi, že chcete napísať takúto knižku, alebo oni vám to navrhli, že keďže máte tieto vedomosti, skúsenosti, že tak poďme do toho? Bolo to v podstate tak pol na pol, ale viac som rozhodne teda chcela ja písať túto knižku, pretože si myslím, že naozaj toto je veľmi dôležitý príbeh našich súčasných dejín a dodnes sa nás týka. Pretože to nebolo tak dávno, jednak táto vec je podstatná. Tých ľudí si dodnes vieme predstaviť, ako sa obliekali, vieme si predstaviť, ako žili, nie je to niekoľko storočí dozadu. A zároveň je to naozaj vec, ktorá dodnes je aktuálna v tom, že vždy, keď pôjdete do Senca, do Košíc, do Lučenca, do Vrábel, do Levíc, tak si spomente, že keby nebolo atentátu na Heidricha, tak ste na maďarskom území. Okrem toho, že píšete, tak vy sa venujete aj dokumentárnym filmom? Áno. A aký sa chystáte vytvoriť najbližšie? Budúci rok v júni by mal mať v Londýne premiéru náš zatiaľ teda ostatný, ako sa hovorí po slovensky, film, ktorý teraz vytvárame. A je to film, ktorý sme začali nakrúcať pred 2 rokmi. 2 roky dozadu sa spojila skupina tzv. Vintonových detí. Tesne pred začiatkom druhej svetovej vojny z Československa, približne od marca do augusta, odišlo niekoľko vlakov s malými deťmi. Od pol roka do 16 rokov mali tieto deti, ktoré odišli s tým, že ich rodičia poslali ako keby na výlet do Anglicka. A úžasné je, že takmer každé jedno toto Vintonové dieťa, ktoré dnes ešte žije, s ktorým som hovorila, si pamätá, ak teda nebolo príliš malé, ako ho mama alebo otec alebo obidvaja rodičia odprevadili na tú stanicu a s úsmevom na tvári mu povedali: choď, užij si to, o pár týždňov sa vidíme. A 80% týchto detí už svojich rodičov nikdy nevidelo. A tie deti, ktoré dnes ešte žijú, majú od 85 do 90 rokov, sa pred 2 rokmi rozhodli a vlastne mali taký nápad, že oni ako deti majú veľmi krásny, veľmi dojímavý pamätník na hlavnej stanici v Londýne, respektíve na King's Cross. Sir Nicholas Vinton, to meno si určite pamätáte, to je vlastne ten záchranca tých detí, aj keď on samozrejme nebol sám, ale v čase, keď sa o tom začala hovoriť, už bol posledný žijúci pamätník z tej skupiny, ktorá zachránila tieto deti. Sir Nicholas Vinton má svoj pamätník na hlavním nádraží v Prahe. Ale tí najväčší hrdinovia tejto akcie, tí rodičia, ktorí sa museli rozhodnúť, či to svoje dieťa pošlo do toho Anglicka, či ho pošlo do neznáma, pretože mnoho z nich vôbec nevedelo, do akej rodiny sa to dieťa dostane, kde vôbec v tom Anglicku bude umiestnené, kde ho raz majú hľadať, keď tá vojna naozaj vypukne, respektíve keď už konečne skončí. Tak títo ľudia vlastne žiadny pamätník nemali. A tie dnes už staré dámy a starí páni sa rozhodli, že jednoducho tie rodičia si ten pamätník veľmi zaslúžia a urobili všetko preto, aby vznikol. A tým, že išlo o 669 československých detí, tak veľmi symbolicky časť toho pamätníka vznikala na Slovensku a časť v Čechách. Ten pamätník vyzerá ako dvere od vagóna toho vlaku, ktorým odchádzali. A z jednej strany toho vagóna sú otlačky detských rúk a z druhej strany sú otlačky tých rodičov. A ako sa dostali k tomu, že oslovili práve vás? My sme sa dostali k tomu, že sme oslovili vlastne Lady Milenu, ktorá ešte nezabudla teda po česky, žije celý svoj už dospelý život, teda od 9 rokov v Anglicku. A snažili sme sa aj nejakým spôsobom pomôcť pri realizácii toho pamätníka. A v podstate tak z toho vznikol nápad, aby sme vlastne zaznamenali dokumentárne, ako sa vôbec ten pamätník vyvíjal a ako sa teda robil. Ďakujem.
Vaše obidve knižky sú veľmi úspešné. Chystáte aj tretiu? Chystáte však aj štvrtú? Chystám. Chystám. Ak teda bude záujem, tak samozrejme veľmi rada napíšem, lebo ja naozaj za tých 10 rokov, čo zaznamenávam príbehy ľudí, ktorí teda prežili či už jednu alebo druhú diktatúru, mám tých príbehov niekoľko. A teraz cítim ako taký vnútorný dlh voči človeku, ktorý bol prvý ochotný mi porozprávať svoj príbeh. Bol prvý ochotný sa so mnou vrátiť na miesto, kde mu tak veľmi ubližovali. A bol to, ako on hovoril, starý prešporák a starý Bratislavčan, pán Otto Wagner. Zomrel pred 2 rokmi v januári. A on ako mladý chlapec, ako 20-ročný chlapec, prežil Mauthausen, jeden z najťažších táborov. Bol to vlastne najťažší pracovný tábor, jediný tábor tzv. Tretej kategórie, kde sa vlastne počítalo s tým, že všetci väzni zomrú na upracovanie prácou v prospech Tretej ríše. A on sa po 2 mesiacoch ťažkej práce v kameňolome zachránil v podstate tak, že si SS-ák všimol, že sa vie porozprávať s rôznymi väzňami, či už teda so sovietskými zajacami, s väzňami, s ktorými hovoril po anglicky, po nemecky, po rusky. A pýtal sa ho, či teda ovláda tieto reči, a on mu povedal áno, učil sa ich, teda ešte keď chodil do školy v Bratislave, mal aj doučovateľku, a oni ho vzali vlastne z tejto ťažkej, otrockej fyzickej práce v kameňolome a prežil Mauthausen ako tlmočník lekárskeho tímu, kde ale on hovoril, že keby si mohol vybrať, tak by sa asi vrátil do toho kameňolomu. Takže o ňom bude ďalšia knižka? O ňom by som chcela napísať ďalšiu knižku. A štvrtú knihu budete písať o kom? Štvrtú knihu by som možno chcela napísať o vyhnaní karpatských Nemcov po vojne. Pretože aj tam sú naozaj silné príbehy. Páni, takže ostanete verná histórii? Určite áno. Do veľkej miery zostanem verná histórii. A nemáte takú ambíciu napísať niečo úplne totálne vymyslené? Možno situovať to do tej historickej nejakej časti, ako to pôvodne chcelo aj vydavateľstvo IKAR? Raz sa na to možno odhodlám, ale stále mám pocit, že by som ublížila vykradnutím časti príbehu ľuďom, ktorí to naozaj museli prežiť. Stále mám pocit, že sa dá ten skutočný príbeh napísať tak, aby bol zaujímavý. Možno tá knižka ďalšia nebude tak veľmi podrobná, ako bola Mama milovala Gabčíka, že sa nebude tak veľmi držať tých historických faktov, alebo ako Mengeleho dievča, ale určite to bude na motívy skutočného príbehu a budem sa snažiť v tej knihe vlastne dať jasne najavo odlíšiť pre toho čitateľa, čo je fikcia a čo je teda skutočný príbeh toho človeka. A čo sa týka tej tretej knižky, tak už ste ju začali písať, alebo ešte je to len vo hviezdach? Mám 5 strán. No, to je dobrý začiatok. Je. Čiže približný dátum vydania ešte nemáme. Tak vydavateľstvo by veľmi chcelo, aby bola teda hotová takto o rok, ale tým, že točíme ten film, tam naozaj neviete odhadnúť, čo sa vám ešte do toho pripletie. Tak ja tak veľmi opatrne hovorím, že sa budem veľmi snažiť, aby bola o rok hotová, ale keď nebude, tak bude na jar. Ale ja sa budem na knižku veľmi tešiť, pretože píšete výborne a mne osobne sa veľmi páči, že sú tam tie historické fakty a dozviem sa naozaj niečo, čo ma v škole nenaučili. Bol tam taký možno nejaký odsek a je to napísané takou formou, že to zaujme podľa mňa asi 99% ľudí. Ďakujem. Veronika, vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Ešte príjmite taký malinký darček. Takú sovu, ja to volám, že sova múdrosti. Mene Mestskej televízie Trná, tak pevne verím, že sa bude niekde pekne vynímať. Určite áno, ďakujem vám veľmi pekne. Opäť budeme súťažiť o 30-eurovú zľavu do kníhkupectva Martinus. Ak ju chcete získať práve vy, tak nám píšte, ktorá časť z knižky Mama milovala Gabčíka je vymyslená. Správne odpovede aj dnes posielajte na medziriadkami@mtt.sk. Február 2018, Veľká mača. Dedina sa ponorila do tmy, na konci zimy boli dni ešte vždy krátke. Dve siluety sa presúvali tmavými uličkami, na ktoré dopadalo tlmené svetlo lámp. Príbeh Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej poznajú ľudia nielen u nás. V knihe Umlčaný sa dozviete o ich životoch od malička až po koniec. Nájdete v nej výpovede ich kamarátov, učiteľov či rodiny. Niektoré kapitoly sú obzvláštnené fotografiami a čitateľ sa v knihe dozvie rôzne informácie, ktoré doposiaľ zverejnené neboli. Je zázrak, že ľudia, ktorí v zime cestujú mestskou hromadnou dopravou, nepodľahnú útoku premnožených baktérií a na mieste nezomrú. Posledných 10 minút na mňa z každej strany niekto kašľa a kýcha. Ak sa žena predo mnou ešte raz prehrabe vo vlasoch a vytrasie môjim smerom lupiny, oblejem ju zvyškom vlažnej kávy, ktorú už aj tak nedopijem.
Kniha, ktorej dej je síce vymyslený, ale kupuje sa ako divá. Reč je o titule Jedného dňa v decembri. Už z názvu si vieme vydedukovať, o čom kniha je. Hlavná hrdinka Lori je presvedčená, že láska na prvý pohľad neexistuje. Jedno zasnežené decembrové popoludnie však zazrie cez okno autobusu muža, o ktorom je hneď presvedčená, že je ten pravý. Keď sa im stretnú pohľady, všetko si len utvrdí. Obáva sa, že ho už nikdy neuvidí, kým jej o rok neskôr jej najlepšia priateľka Sara na vianočnom večierku nepredstaví novú lásku svojho života. Hádajte, kto to je. 600 g bravčovej pečene, 100 g údenej slaniny, 2-3 cibule, 4-5 strúčikov cesnaku, mletá ravca, solamil a soľ. Toto je recept na dusenú pečeň na slanínke. Kvalitné jedlo si môžete navariť aj vďaka knihe 100+4 Janošíkové dobroty. Zdravo, chutne, lacno. V tomto hesle sa nesie tento knižný titul, v ktorom si príde na svoje skrátka každý. Chutné nátierky, jednoduché sviatočné jedlá či rýchle polievky. To všetko a o mnoho viac nájdete v tejto knihe. Rýchle brinzové halušky stoja za hriech a aj sladké dobroty si treba niekedy dopriať. Pevne verím, že sa vám rozhovor so skvelou autorkou Veronikou Homolovou Tótovou páčil. No a nezabúdajte, že stále súťažíme o 30 € zľavu do knihkupectva Martinus. Súťažná otázka z knihy Mama milovala Gabčíka znie, ktorá časť z tejto knižky je vymyslená. No a správna odpoveď aj dnes spolu s vašimi kontaktnými údajmi posielajte na medziriadkami@mtt.sk.